Magdaléna Klimková. Moja postava je herečka. Takže som od začiatku vedela, že tomu budem rozumieť. A je mi veľmi blízka. Je to krehká osoba, rovnako ako som ja. Je to perfekcionalistka, rovnako ako som ja. Je to taký ten pracant, snaživý. Veľmi sa snaží a jej strašne držím palce. A v podstate myslím si, že keby sme boli kolegyne v divadle, tak sme kamošky. Magda Klimková je herečka, takže bolo mi od začiatku jasné, že nebudem rozumieť. Ale nie, Magda Klimková je v každom z nás, v tom je Magda Klimková nádherná. Magda Klimková rieši to, čo riešime my každý deň. Problém, ako sa vysporiadať s niečím, čo sa volá profesia a čo sa volá rodina a súkromný život. Preto ju mám rád, lebo to rieši tak, ako to rieši. A preto dúfame, že si Magdu obľúbite aj vy a prídete sa pozrieť.